Monstry, vítam vás do nového videa. Na tento deň som sa fakt že brutálne tešil, lebo mi dneska príde nová doska. Viacej si ho nepoviem potom, jak mi až príde. Tak nejako za pol hodinky mi mala prísť, rovno pojeme do svidníka ju pošrediť, lebo chcem sa nej naučiť jazdiť poriadne a aby sme si ju vyskúšali aj. Idem teraz si rozobrať rovno kolobežku, aby som to mal rýchle potom poskladané. Takže dáme si timelapse z toho a čakám na novú, a počkáme na novú dosku. Brutálne sa teším. Poriadny street komplet potom budem mať, jak mi príde. Takže tak. No super, takže tak trochu sa mi rozpadol spodný headset. Fakt super. Neviem, čo s tým teraz budem robiť. Skúsim to možno, že dajak poskladať, alebo ja neviem, a uvidím. Idem dať teraz zadné kolečko a uvidím, čo s tým. Takže nejako sa mi to podarilo dať preč. Takže dúfam, že ten headset ešte bude fungovať. Bolo sa celý rozpadol, nejako som ho poskladal naspäť, ale uvidíme, no. Čakáme ešte na dosku a potom si poškladáme zase kolobežku. Mám novú dosku! Je tu! Môžeme ísť skladať, dáme si prvý unboxing a môžeme ísť skladať. Jo, som aj grip tape k tomu, 2 dokonca, lebo som si nebol istý, že či vyjde jeden grip tape na tú dosku. Poňa to za novotou. Obidve grip tapey sú Gizmania, najlepší shipping, aj všetko proste najlepšia stránka. Kámo, to vyzerá tak dobre. Tak to počím. Nálepky, etik, ešte som tu videl nejaké Gizmania nálepky. A tu máme dosku, odbalíme. Ďalšie nálepky Gizmania, díky. Môžeme otvoriť dosku, kámo. To tak teším, že tam je. Jo. To je zatiaľ moja najväčšia doska. Kámo, čo ti dáva? To vyzerá jak dobre. Jo. Ja sa tak teším. Dáme si nejaké šoty poriadne. No takže musím na ňu použiť obidva grip tapey, lebo na šírku sa nezmestí len jeden. Teraz by som nalepil na ňu ten grip tape nejako. Potom si ju poskladáme. A potom do parčíku, tak sa teším, jak ju zajazdí. Jak na nej pojazdí. Tak teraz si vystrihnem grip tape a nalepím ho tam. No takže grip tape mám postrihaný. Tie loga etik tam nechcem dať. Takže dám to tak nejako takto. A nebudem sa s tým veľmi babrať, ani tu nebudem dávať grip tape, ani dozadu, lebo proste nemám teraz čas na to. Ešte som zabudol povedať, že tá doska je Tilt Formula 6,5 na 22,8. No takže kolobežku by som nejako už mal poskladanú. Dúfam, že to ide, lebo mi to prišlo, že nejaké problémy. Zase to robilo jak pri tamtej doske predtým, že proste bola, že potreboval som Space 3, takže dúfam, že pri tejto to robiť nebude, lebo prišlo mi, že tam je zase ten istý problém. Takže uvidím, jak pôjdem do parku. A celý som úplne brutálne špinavý, bolí ma hlava. Fakt milujem skladanie kolobežiek. Och bože.
Ale vyzerá to celkom dobre. Keď by som mal iné báry, tak by to vyzeralo ešte lepšie, ale je to dobré, je to dobré. No takže monstri, už som vo Sviníku, už som skúšal nejaké manuálky po ceste a tak. Vyzerá to tak, že to drží, že je to v pohode, nie je tam žiaden problém, takže teším sa, ak zašredíme, ideme ešte do obchodu a vidíme sa v parku. Takže som v parku monstri, už som sa rozcvičil, ideme prvý triček. Tak sa mi nepodarilo. Plne skúsiť dneska dajaké manuály. Double hill, či dám, finger, deck grab bar a také veci základné, aby som proste to všetko vedel. Nie, že budem jazdiť veľkú dosku a nebudem vedieť to, čo som vedel predtým. Takže skúsil by som teraz tie manuály. Dobre. No, dobre, takže manuály nejako na tom idú. Teraz by som skúsil ten double. Skúsim ho z veľkého bangu radšej prvé. Aj nejaké raily by som dneska poskúšal. No hej, dobre, to som tak čakal, že nebudem vedieť. Hej, ale... No, to pôjde. Keď to budem vedieť z veľkého bangu, aspoň to budem rád. Manuály na tom idú ľahko podržať, ale ťažko do nich dopadávať sa. Kámo. To som fakt mohol pretočiť. Konečne. Teraz double flat. No, na prvú. Jak nič. Dobre, to budem vedieť jazdiť túto dosku. Idem skúsiť deck grab bar z veľkého bangu a potom finger whip si dáme. A nejaké grindy, určite 50čka musím vyskúšať na tejto doske. OK. Deck grab bar. Chill. Yes. Idem skúsiť teraz finger whip a potom nejaké grindy. Joj, nakrývam koločko. Finger whip mi určite pôjde ťažšie, lebo ma bolí hlava a tá doska je fakt veľká. Dobre, tak možno ne. Není to až také zlé. Kámo, čo? Som nečakal, že tak dobre to pôjde. Nee, to už som mal. No. Teraz skúsim down rail. A najradšej prvé zajazdím na menšie a tak. Idem poskúšať prvé touto malú railu a potom down railu si dáme. Let's get down to basement. Idem už na down railu.
ešte by som chcel skúsiť radiusy, lebo teraz som sa to nedávno trochu naučil v Liptovskom, tak uvidím. Dobrá. No. Jo. Filip zabijak na radiusoch. Aspoň v dačom lepší, jak ja. Idem skúsiť double cez roh. Mark je kikle zo schodov. No, na prvú, jak nič. Monstrik. Konečne poriadne seš vo stredníku. Idem skúsiť New Warn Lipo na downrail aj do manuálu. Na tejto doske to pôjde celkom ľahko, ľahšie, jak na tej mojej starej. Jaký banger! Aj Benko, akože dal to skeči, ale čo ti dá? No, Benko ešte na 6-kovej doske, kámo, tá 6,5 doska je taká dobrá, proste ja na tej downraile nedám ani board slide a dal som teraz na tom front 50 108 out. Kámo, však jaká hrubá je to downrail. Brutálne rád som, čo ti dáva. Fakt, takýto dobrý trik som dlho nedal, fakt, že brutálne dlho. Tam ide invert. No! Adam je proste frajer, čistý frajer. Pekne. Si tak šredí moju kolbežku, fakt on akože na radiusoch je lepší od dosť jak ja. Toto tu, to vyzerá tak dobre. No. Čo? No, pekne. Začína vešať. No, pekne. Videjko máme u konca.
Ja musím povedať, že som brutálne rád, že som si kúpil túto dosku. Fakt, všetky triky viem, čo som vedel, len nové som sa naučil, takže fakt super je. Proste o 150 gramov ťažšia len tú, čo som mal predtým a je to 6,5 a predtým som mal 6, takže brutálne dobrá doska, zatiaľ sa mi na nej jazdí fakt, že výborne. A dneska sme to fakt zabili, aj minulé videjka boli fakt, že super content, teraz dávam proste vonku, takže si myslím, že ten odber by si tam mohol dať, ten I like, comment a vidíme sa u ďalšieho videjka. Servus.